pohode a najmä, toto je pekná ukážka toho, že ako porušovať tie pravidlá treba z toho tmavostného kontrastu, lebo asi aj potvrdíš ženám, čo nás sledujú, že ja nie som za to, aby sa tie pravidlá dodržiavali otrocky. My sa vlastne v tých mentoringoch učíme, že takto ti to bude fungovať najlepšie, ale ty si vyber, do akej miery chceš to pravidlo používať, uplatňovať a hlavne tam daj aj seba, pretože za mňa je dôležité, aby tie ženy tam dali tie svoje potreby a to, čo vlastne je pre ne dôležité. A v prípade tej stredne tmavej farby, keď ty ju ešte zosvetlíš tým náhrdelníkom, ktorý naviac sa opticky zase prepája s tou svetlosťou tých nohavíc, lodičiek alebo aj s vlasmi, tak to proste vyzerá pekne vyvážene a ešte aj zaujímavo. Hej? A zďaleka nie je tak nudne ako vľavo, pretože sa tam niečo deje v tom outfite. Práve Áno. tým, že je tam nejaký odskok tých tmavostí, už to nie je všetko, že bledá, bledá, bledá. Keď vidím tú koláž, tak by som možno zmienila aj to, Edith, že ja u teba vnímam, alebo čo sa mne na tebe páči, je, že máš taký veľmi elegantný štýl. Ja nie som elegantný typ, ja som viac ležerný typ, ale to neznamená, že to neobdivujem na iných ženách, aj keď ja sa v tom necítim úplne ako ja. Len to som chcela tak vypichnúť, že možno aj ženy vnímate, že Edith má v sebe dosť veľa elegancie a že to jednoducho na tom oblečení vidieť.